večer. Ja ako novinár som strašne veľa lietal, ja som bol zahraničný reportér, ja som veľa lietal, ja si spomínam, že naposledy, keď som letel do Paríža, tak ja som nikdy necestoval v prvej triede, lebo proste u mňa platí, ja keď začnem stavať hajzle, ľudia prestanú srať. Hej? A aj mi tak raz bolo, treba. A najbližšie som mal tú prvú triedu, tak som sa tam vybral a letuška ma zastavila, že tam nesmiete. A hovorím, kam mám ísť? A ona, že vy ste economy class, vy máte hajzle na letisku. Priatelia, kedysi bolo jednoduchšie lietanie o mnoho, lebo ja som dokonca pamätám, že som mohol fajčiť lietanie, to sa dnes už nedá, dnes už aj tá bezpečnosť je o mnoho prísnejšia. Mne zobrali naposledy, keď som letel do LA, mi zobrali ten štikač na nechty, lebo že tým môžem uniesť lietadlo. Hej? Hej, pilot. Teraz poletíš, kam ti poviem. Lebo inak takú manikúru ti urobí... Hej, aj tá bezpečnosť je naozaj prísnejšia, lebo sa všetci boja tých teroristov a ja vás môžem naozaj tu aj v Česku ubezpečiť, že nehrozí žiaden teroristický útok naozaj ani na Slovensku, ani v Čechách, lebo keď si to zoberiete, tak teroristi v civilizovanej Európe fakt útočia len tam, nikde inde. To sa proste u nás nemôže stať. Hej. Si predstavte, že nejaký islamský terorista príde a bude sa chcieť odpáliť na hlavním vlakovým nádraží, hej? Priatelia, on keď to tam uvidí, on bude v momente volať do centrály ISISu, hej? Kurva, tu už niekto bol? Ale uvedomil som si teraz, aj teraz po ceste, že proste ma iritujú dopravné značky, ktoré ma upozorňujú na veci, ktoré nedokážem ovplyvniť, hej? Pozor na padajúce skaly. Čo mám robiť? Akože jediné, čo môžem, akože modliť sa, že teraz, proste ne. To je ale nezodpovedný vodič. Čo, nevidel značku? Hej? Do každej dediny dali nejaké radary. Neviem, či ste si to všimli, ako dediny, ktoré sú absolútne zbytočné. Mňa sa aj navigácia pýta často, že halo, kde sme, ale... Zrušil by som tie dediny, brzdí to a daj tam tie radary, hej? A mi ukazuje, že akou rýchlosťou idem, priatelia. Na čo to tam je? Budete možno prekvapení, ja som podobné zariadenie objavil nedávno aj v mojom aute, hej? Volá sa to tachometer. Ja viem, koľko idem. On si myslí, že spomalím, no nespomalím, hej? Práve naopak, ešte šlapnem na plyn a nech tam svieti môj rekord. Ale ja by som chcel napríklad tak zomrieť ako môj sused nedávno. V kľude, v spánku, pokoji. No ako tí ostatní v kriku a plači bolestiach, čo s ním sedeli v aute. Lebo proste starí ľudia za volantom, to nevieš kam idú, že čo, možno za svetlom, ale... Mňa obvykle na stand-up vystúpenia vozí moja pani, lebo proste chcem si vypiť aj predvčerom ma viezla a ona je taký akože poctivý vodič, takže ja vôbec som nedával pozor, keď nás zastavili policajti. Až som zbystril, keď ona tomu policajtovi povedala, že pán policajt, ja som tu žena a ja tu kladiem otázky. A keby som vedela, že ma budete kritizovať, ani nezastavím. A vtedy on tak sa na mňa akože pozrel a ja, iba my chlapi vieme, a iba tak, že má to. A ja hovorím, áno, má. A vtedy som si uvedomil, že vlastne, keď žena má tie svoje dni, tak ja sa snažím byť strašne tolerantný k vám. A proste ohľaduplný, lebo fakt pri predstave, že mne krváca penis. Každý mesiac. Ale v Biblii sa píše, a to je tá kniha, ktorú nájdete v každom lepšom hoteli, tam sa píše, že som vás videl počas mojich kolegov, že dávajte si pozor, keď zývate, lebo vtedy vám duchovia strkajú penisy do úst. Na schvál to nefunguje. Mladý muž. A
A ten pocit, keď zaspávate a vás tak zatrasie? Tak vtedy sa duchovia urobili. Díky moc, práve. Díky moc.